Dopravné nehody sú najčastejšou príčinou úmrtí pri úrazoch. Na svete ročne zomiera na následky dopravných nehôd viac ako 1 milión ľudí. Až 40% z týchto ľudí, ktorí zomreli pri dopravných nehodách, mohlo žiť, keby dostali zodpovedajúcu prvú pomoc do 5 minút. V nasledujúcich videoklipoch si predvedieme, ako tomu predchádzať. Zlomeniny hornej končatiny si vyžadujú šetrné zaobchádzanie, aby sme manipuláciou nespôsobili poranenia svalov, ciev a nervov. Preto najskôr opatrne vyšetríme postihnutú končatinu pohmatom a nenásilným pohybom zistíme hybnosť. Základným pravidlom je dokonalé znehybnenie zlomeniny. Znehybňujeme kĺb nad a pod zlomeninou. Ak je hybnosť možná, tak pri zlomeninách hornej končatiny ruku ohneme v lakti a predlaktie preložíme cez hrudník. Ruku dáme do závesu ramena a potom fixujeme k telu naširoko zloženou trojrohou šatkou. Ak končatinu nemožno ohnúť, fixujeme ju k telu pomocou troch naširoko zložených trojrohých šatiek cez rameno, predlaktie a zápestie.